Krásny deň vám prajem. Dnes by som vám rada povedala niečo o tom, ako som sa vôbec dostala k šitiu barefoot topánok. Kto ma ešte nepoznáte, volám sa Karolína Částková, som lekárka a lektorka kurzov šitia barefoot topánok a kožených doplnkov. A poviem vám taký príbeh, ako ja vôbec som sa k tomu dostala. Ja teda, ako som už hovorila, som vyštudovaná lekárka s dvojročnou praxou a od tej doby vlastne som na materskej. Narodil sa mi prvý syn a zostala som s ním doma. Keď mal syn necelý rok a pol, tak moja kamarátka organizovala kurz šitia barefoot topánok v našom meste. Ja som si tak v duchu hovorila, to znie zaujímavé, mohla by som to skúsiť. Ja už som ju nejakú dobu sledovala na Facebooku a videla som, že šije barefoot topánky a vôbec som nechápala, ako to môže pri tých deťoch zvládať. Bolo mi to ako úplne nejasné. Ja som síce v tej dobe mala len jedno dieťa, dnes ich už mám 4, ale aj to jedno pre mňa bolo skoro rovnako náročné ako 4. Možno to poznáte, jednak je to všetko úplne nové a jednak skrátka niektoré deti sú o niečo náročnejšie než iné, tak to bol presne môj prvý syn. Takže vôbec som netušila, ako to stíha. Zároveň som si hovorila, wow, to by bolo super mať vlastne akoby zdravé topánky presne na mieru a urobiť si ich sama. Zároveň ma lákalo aj to, že možno ušetrím na nákupe obuvy a plus vlastne, že si oživím svoju lásku k ručným prácam, ktorým som sa venovala trošku v detstve, ale potom skrátka už na to nebolo príliš času. Vôbec som netušila, ako to ten môj syn, vtedy mal teda rok a pol, ako to bezo mňa celý deň vydrží, pretože do tej doby vlastne nikdy ešte celý deň bezo mňa nebol. Kurs bol dvojdenný a plánovala som tam byť prvý deň od rána až do večera a druhý deň ešte niečo dokončovať. Ale nakoniec som sa dohodla s manželom, že to skrátka nejak zvládnem, tak som do toho šla. Prekvapilo ma, čo všetko ten proces šitia barefoot topánok obnáša. Naozaj tam tých krokov bolo niekoľko. Prekvapilo ma, že je to dosť práce, ale zároveň, že sa to všetko dá zvládnuť s jednoduchými ručnými nástrojmi, s jednoduchým vybavením a v podstate, že som to skrátka zvládla aj ja. Samozrejme vďaka tomu kurzu, pretože keby som to mala skúšať sama pokus omyl, tak to väčšinou dopadne tak, že skrátka niečo skúsim, nepodarí sa to a potom už sa skrátka k tomu nejak nedostanem. Demotivuje ma to, že dlho hľadám informácie a potom ten výsledok nie je, takže vďaka kurzu som to naozaj akoby zvládla a ušila som si svoje prvé barefoot balerinky. Neboli to tieto, ukazujem ich len pre príklad, pretože tie prvé už nemám, slúžili mi asi 3 alebo 4 roky, ale len aby ste mali predstavu, vyzerali dosť podobne. Tak, a potom som si tie svoje balerinky obula a prekvapilo ma, že boli fakt pohodlné. Že ma netlačili ani na palci, ani na pete, tak ako ma vždy do tej doby tlačili všetky balerinky, ktoré som si kúpila. Takže ma to ako úplne nadchlo, začala som ich nosiť. Hneď v ten mesiac som si urobila ešte kurz šitia šnurovacích topánkov a sandálkov, nakúpila som si domov materiál a nárade a pustila som sa do toho, začala som šiť pre celú rodinu. A začalo ma to tak baviť, až nakoniec som si hovorila, že wow, to by bol super spôsob, jak sa môcť realizovať aj na materskej, pretože ísť do práce bolo pre mňa pri náročnom synovi nemysliteľné a onedlho už bol potom na ceste druhý syn, takže skrátka som si z toho urobila aj skvelý spôsob, ako robiť niečo, čo ma baví, čo mi dáva zmysel, umožniť ľuďom vyrobiť si svoje jednak originálne a jednak zdravé a pohodlné topánky na mieru a ako to vlastne zvládať aj pri deťoch. Tak, a aké zdravotné výsledky a zdravotné zmeny som zaznamenala ja a môj manžel pri nosení barefoot topánok, to vám poviem v nasledujúcom videu.